bolo vidieť jasné, rýchla sacia z Polného Kesova. Takisto rýchly stroj z Lukášov z Kesova. Na bečkách Jarovce, na rozdeľovači Lukáš Spavlic. A na ľavom prúde Marcel z Kesova, na pravom prúde Ejo z Kesova. Takže poďme pozbudiť All-Star Team v mužskej kategórii. Tento útok, krásna sacia, tá nám vyšla Iberu za ďalej. Tak všetko pripravené, ešte jeden Liebesgriff na fotku, babi. Usmejte sa, bojete sex. Ty si hovado. Dobre, foto je za nami. Máme na štarte All-Stars Team. Ženy, trade vaše dámy. Tak máme doslova odpálený požiarný útok All-Stars Teamu. Trošku sa vytrapíme na košíku, ale myslím, že sa dá hneď pohnať celým prínam. Škoda, skoro toho sekundového prestreku 17.54 napravo.